Môžem? Čo chceš? Zlý deň? Prepáč, myslel som na prípad. Si v pohode? Som, čo potrebuješ? Spinky do spinkovačky. Si sa neobjednala, ale vieš čo, môžem prísť neskôr, jak ruším. Nie, počkaj. Á, dík. Fakt si v pohode? Vyzeráš, ako keby si videl ducha svojej bývalej. Tak to sedí. Akurát toto je oveľa horšie. Ešte niečo? Vieš čo, poviem si sa, nech objedná jednu krabičku aj pre vás. To je v pohode. Nič od teba nepotrebujeme. Jednu vám kúpim. Dobre? Nechcem kaziť dobré susedské vzťahy. Aj dík. Ty prepáč, je to moja vina. To je ako zo zlého romantického filmu, nie? Musím ísť. Ema, mali by sme sa porozprávať. O tej konferencii. Tak to je pravda. Hej. No, ale bohu, som si myslel, že to budeme zatlkať do konca života. Nie, mali by sme si vymyslieť nejakú rovnakú verziu, aby Ondro na nič neprišiel. Ale kážte mi na Ondra, rozprávame sa o nás. Čo, o nás? Čo si nechápala? Veď sa tam stalo niečo. Nie, nič sa tam nestalo. To myslíš vážne? Čo? Prepáč, ale mal by si ísť. Chuť. Prepáč. Zabudla si mobil. Ja, jasné. Dík. A nechceš mi niečo povedať? Čo? Áno, vlastne chcela som ti niečo. Že ten súd odročili o týždeň, aby som nezabudla. Súd? Mhm. Mm-hmm.